Takže dámy a páni, vítam vás u ďalšieho dielu na hru Duke Nukem Forever a poďme pokračovať tuto. Hej, ceciky. Tuto dnes sme minus skončili, jak vravím. No, výborne. Vovo. Nesekaj. Kde máme ísť? No sem nie. To mi došlo. Čekať. Naozaj? Pak máme tu... Nič. Vrta ešte vyššie. Ešte niečo bude treba tam hodiť. Tak, výborne. Výborne, Ďuku, výborne. Tu nič není, myslel som, že je, ale není. Checkpointíkos. Zdar chlapíkos. Pa. To ani kúsok pici není. Dobre, ideme ďalej. Aj sa ventilačka. To už máme druhú časť. This is gonna fuck up my hair. No, bohužiaľ, Ďuku, ale budeš to musieť prežiť. Ale to sa nedostaneme. Musíme aj netať auto.
Titanský laser. A toto je lepšie. Ešte s tým. Píšťali. Ty ma zabili. Ale to sme skončili. Ja budem mať malý posledný checkpoint. No, znova od začiatku. Jasné, bublinočky. Tak. No tak. Hej, tie zmrzké ryby. This is gonna fuck up my hair. Možno ako aj budem sa prepnúť aj zbraň, no. Poď. Fufufufu, to som bol fakt tak blízko od konca. Bolo si znaj robiť srandu. Checkpoint, fajn. Jo, a to sme sa tu... Dobre, tu nič není. Dobre, tu je niečo. Dobre, ale to je tiež predlajs.
Počkaj, ale niečo tam musí byť. Groovy. Prečo by sme sa len tak sem dostávali teda? Ako by sa padnem dole? Dobre, som dole. Jaj, takže ja som mal ísť asi dole. Kde ste, šmejdi? Dole. Bom. Čeby? Čižidlo, dobre, koniec kapitoly. Tak, poďme dole nižšie teda. Opa. No, to sa dá takto, okej. Bom. O, to brokovničky, výborne. To ja rád. Dobre, to nič není. Wow. Ma.
tak, nie? Dobra, ale gdzie sobie mamy dostać? Safra. Ja poczekać. No. Wybornie. I guess pigs do fly. Dobre. Co to za frej? Dobre, dobre, vyluj sa, prosím ťa. I don't dig on swine. Tak, ale čo tuto? Tu nič nebolo. A to sme prišli. This thing sucks. Ja môžem ísť vyššie? Á, to sme tuto. Dobre, furt mi nenapadá, že čo mám robiť. Hm?
Proste vylez sem. Zafra, čo má človek robiť? Vyššie to nejde. Je neviem, tam ma napáda všetko. Asi máme nahádzať na to, čo? Just a few more to go. Jo, tak to už rozumiem. To máme použiť, aby sme sa dostali k ním. Toto musí byť nejaký, určite. Dobre, dejte. Poď už! No poď! Ízičko. To je posledný.
The fat fuck. Fat fuck je dole, ještě druhý fat fuck. No dobrá, bereme kud. Tak a ideme. Dobre, máme náboje do toho. Jo, to by bol aký východ, ale tam sa nedostaneme. To by sme museli vedieť lietať. A to nevieme, žiaľ. Čidlo, čas 2, no. A to už nebudeme robiť dneska. Tu to ukončíme. Dobre, Ebrahim, túto dokončíme. Budeme pokračovať na budúce. Takže pokiaľ sa mi tejko páčilo, tak nezabudnite dať like. Pokiaľ sa mi tejko nepáči, nezabudnite odber. Vedľa obrú zvonček, aby vám neožiť na ďalšie video. No a za zdieľanie najviac pomôžete sa majte. Adios amigos.